분홍 바라빠밤밤 레스네스메 빅스무트노 바라빠밤밤 시시게 떠드는예 바라빠밤밤 제작고 쓰나미에 바라빠밤밤 라빠밤밤 라빠밤밤 스윗한 보던 앨범 바라빠밤밤 레지담 Тихо, ба-ра-па-пам-пам Славы дело приход, ба-ра-па-пам-пам Забуднут на войны, ба-ра-па-пам-пам Нех масен покойный, ба-ра-па-пам-пам Ра-па-пам-пам Ра-па-пам-пам Отвормы свое сердце Ра-па-пам-пам До кора Вежу ждета Ра-па-пам-пам Кто-то и два света Сейчас кригом воздух, пара-па-пам-пам. Так возьми кто-то рук, пара-па-пам-пам. Ра-па-пам-пам, ра-па-пам-пам. Дай нам ласилья, пара-па-пам-пам. Поможь нам. Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom vianočnom koncerte Šalom a hostia. Dnes vám do spevu a dobrej nálady bude hrať kapela zostavená z hudobníkov nášho spevokolu Šalom, ale takisto aj jeho hosti. A takisto aj o spev sa postarajú speváci zo Šalomu. Ja vám prajem veľmi bohatý zážitok z toho, čo sa tu dneska dozviete, pretože okrem hostí v kapele, budeme mať veľmi vzácnych hostí, o ktorých sa dozviete neskôr. A naozaj vám prajem príjemné posedenie a veľkú zábavu a možno aj takú otvorenú myseľ, otvorené srdce k tomu, o čom tu dnes budeme všetkému rozprávať. V piesni sa hovorilo, znie zvuk bubnov, stížme to dunenie, ale my nič stišovať nebudeme a rovno vás zahrnieme ďalšou pesničkou od kapely Hex Vianočný karol. Nech sa páči. Yeah.
len pár priateľov. Ďakujem veľmi pekne našim solistom za túto pieseň, v ktorej sa spievalo o priateľoch, stretnúť len pár priateľov. My sme tu dnes prišli, aby sme sa stretli my s vami, vy s nami. Stále sa z toho teším a tešíme sa tomuto potlesku, je to veľmi povzbudzujúce. Ale ako som spomínala v úvode, nie len hostia v kapele, ale dnešný vianočný koncert bude obohatený o diskusiu s dvoma našimi rodákmi, ktorých niektorí poznáte, niektorí spoznáte dnes. Títo naši rodáci sú veľmi vášniví turisti a za posledné roky sa im podarilo vyliesť na vrchy, ktoré majú viac ako 7000 metrov nad morom. A práve o tom nám dnes všetko porozprávajú bratia Tomáš a Jozef Hevovci. Nech sa páči. Veľmi pekne za tento super príchod. Ja sa cítim teraz ako v show Jana Krausa. Akurát, že som v opačnom garde, som žena. Ale táto atmosféra je tu úplne, cítim sa veľkolepo a priznám sa, že sme všetci tu trošku v takom miernom strese. Ale čo by som tak na úvod povedala o týchto dvoch? Poznáte ich, tuto mladší z dvojice Jožko Hev má momentálne 29 rokov, má dve deti, býva stále v Mutnom a Jožko, teda Tomáš, Tomáš má 41 rokov, má tri deti a čo ich spája, okrem toho, že sú bratia, sú to extrémne vášniví turisti, ako som už spomínala v úvode, ale dosť bolo o tom, ako, aby som ja rozprávala o nich, okrem toho, ako vyzerajú, spoznajme aj ich hlasy a spoznajme ich cez to, ako nám porozprávajú o tom, ako sa dostali k turistike, prečo je to pre nich taká obrovská vášeň a čo ich stále na tom tak strašne baví. Tak chlapi, máte slovo. Tak na úvod asi chcem popriať všetkým pekné sviatky. Sme tu z Mutného, z Hornej Oravy, tých možností, ako sa uvoľniť, aké si nájsť koničky, asi iba v tom, že človek si postupne nájde cestu do prírody, do hôr. V tých mojich mladších rokoch ešte tu bolo stále prísne stražené pohraničie, hej. Bolo to pre nás také lákadlo, borovky, huby a tak ďalej. A potom sa časom zistilo, že keď vidíme na Pilsko, že sa dá z neho prejsť až na Babí horu, bo ešte ďalej. Takže tá vášeň tak postupne narastala pre tie hory. Potom človek zistil, že v tých horách sa cíti fajn, nemá tam žiadny stres, uvoľňuje sa tam, má radosť toho, že v tej prírode je, že tam môže pobudnúť nejaký čas a asi takto. Ja o vás viem. Úvodné ocenenie prvých slov odvážnych. Ja o vás viem, že ste chodili, teda toto si spomínala, po Pilsko, Babia hora, chodili ste po Tatrách. Viem, že ste boli aj na Gerlachovskom štíte. Kedy ste tam boli? Ja osobne som mal tedy 15 rokov.
15 rokov. Som bol prvý prvák na strednej škole a bolo to pre mňa také dobrodstvo. Bola to možno, neviem, možno už iba v začiatku 4. alebo 5. túra v Tatrách a hneď to bolo na Gerlach, tak pekná skúsenosť a možno taký štart do všetkého, že vtedy som tam možno príklad pocítil ten pocit, keď človek sa vlastne z toho najvyššieho končiaru pozerá po krajine okolo seba a že ma baví sa pozerať na svet zvyšok. Bol s tebou určite aj Tomáš? No, určite, ale skôr ako sme tam vyšli na ten Gerlach, tak sme skôr objavovali Roháče a potom Michal Brán nás viedol vlastne do tých Tatier a skúšali sme tam nejaké tie 2500 a potom padol vlastne ten Gerlach. No a potom sme potom zistili, že možno máme aj naviac, tak potom sme chceli niekde zajít do tých Alp. Tak taký bol nejaký postup toho celého tam. A prečo vieme, že vy ste sa teda, teraz ste sa uberali na východ, prečo ste neostali v tých Alpách, prečo ste neostali na západe tie hory? Tá ruská krajina je taká exotika pre nás, Ruska, tak to sme chceli tak objaviť skôr ten východ ako ten západ. Aspoň mňa tak osobne ťahá to Rusko stále, tak preto sme potom, to najbližšie bol ten Kaukaz pre nás, tak to sme zhaňali nejaké informácie okolo toho, ale skôr ako sme tam chceli ísť, tak sme museli prejsť nejaké tie túry tu po Slovensku, po Alpách, aby sme sa dostali potom ďalej. Vy ste mi rozprávali, keď sme sa pripravovali na tento rozhovor, o túre na Orliu prť. Povedzte nám o nej viac. Čo to je za túra? Taká najťažšia túra v celých Tatrách. Nebol vtedy ani internet, nemali sme si to kde preštudovať, iba nejakú mapu som mal, jednak 80 000, tak sme našli ten chodník konečne a chceli sme ju celú prejsť a zistili sme, že ju za jeden deň sa nedá prejsť. Tam potom po nejakých mesiacoch sme zrobili akú dvojdňovku, prespali niekde pod holým nebom a prešli sme to vlastne za dva dní celú tú Orliu prť. Je to v Poľských Tatrách, no je to taká najťažšia trasa v celých Tatrách. Tak to bol taký zažitok prvý. V pozadí nám idú obrázky z vašich horolezeckých skúseností. Konkrétne toto je žabí kôň. No, to je taká matúra pre horolezcov. A teda túto leziete po skalách, ale teraz už neleziete, alebo ako to s vami je, s tým horolezectvom a s vami? Tak všetko sme chceli nejakým spôsobom skúsiť. Ono, tie Tatry, čím ďalej, tým boli viacej preľudnaté, bolo tam viac a viac ľudí, takže volili sme potom tie túry na také neoficiálne vrcholy, a kde sme sa mohli dostať iba s pomocou nejaké lezecké výstroje. Pri týchto túrach sme zistili, že toho lezeckého vybavenia nám troška chýba. Nevedeli sme, váhali sme sa, potom sa rozhodovali, že do čoho ideme teraz investovať, že či sa ideme venovať lezeniu alebo vysokohorskej turistike. Asi takto. Lezení sme nenašli také naplnenie ako pri zdolávaní týchto vysokých končiarov. Takže od letnej turistiky cez horolezectvo ste sa dostali až ku zimnej turistike. Je to tak? Áno, bolo to možno 10 rokov dozadu. V týchto Tatrách sme poprvýkrát vlastne videli alebo spoznali ľudí, ktorí začali používať skalpinistické lyže. My sme dovtedy ešte prázdne všetko nosili na chrbtách, v pleciakoch, lyžiarky, lyže. Na vrchu ste sa vlastne potom popreobliekali, poprezúvali a zlyžovali si tie kopce. Tie skialpy sme si asi pred 10 rokmi zaobstarali, ja aj Tomáš, a tuto to vidno, no, takto sme chodili predtým. Takisto sme sa museli naučiť nejakú techniku, lebo pred tými 10 rokmi nebol tak plný internet tých videí, ako je to teraz. Ja si pamätám príklad, keď sme boli skialpy, skúci sme boli na Chlapskom Grúni a ja som už to večer chcel predať, lebo mňa tak bolili strašne nohy z toho. A potom neskôr sme zistili to, že tú skialpu, tú lyžu netreba dvíhať, hej, ako keď chodíte v choduľách, ale treba to špičkou tlačiť dopredu, ako keď sa bežkuje. Takže sme sa učili všetko na svojich chybách a Zaregistrovali sme sa vlastne do toho turistického klubu James, aby sme sa mohli svoj voľne pohybovať o Vysokých Tatrách mimo označených turistických chodníkov a
dodržali vlastne tie uzávery marcové a tak. Takže okrem toho, že v Mutnom máme sneh 10 mesiacov, či koľko, 8 mesiacov v roku, vám to je málo a vy vyhľadávate takéto zimné turistiky aj počas leta, lebo vieme, že v týchto horách je sneh aj v zime. A o tom, ako veľmi vám tento sneh učaroval a kam ste sa ďalej posunuli, kam vás sa to záľuba ďalej posunula, sa dozvieme po pesničke, kde budeme spievať o tom, že stále sneží a sneží, takže nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne solistkám Bianke a Beatke za takúto snežnú atmosféru, ktorú máme teraz už, myslím si, že dobre vžitú pod kožu tomu, že už sme sa dočkali vytuženého snehu. A v tom bielom ostaneme aj ďalej, pretože možno ste sa dočítali alebo ste sa nejak dozvedeli, že chlapi vystúpili v roku 2013. V roku 2015 vystúpili na Elbrus. Toto už sa nehovorí o turistike, ale tu už sa hovorí o expedícii. Niečo sme si prečítali v novinách, ale o tom, ako to celé začalo, nám teraz chlapi porozprávajú. Tak Tomáš, ako si sa dostal ku Elbrusu? Veď ako, neviem, Elbrus, ako? Tak, už som troška spomínal, že boli sme v tých Alpách a chceli sme niečo skúsiť, niečo to vyššie. A to také najbližšie je ten Kaukáz, je tam 5000-ovka. No a dozvedel som sa to vlastne, keď boli zimné olympijské hry v Soči a oni tam vyniesli ten olympijský oheň, to ma to tak ešte viacej potiahlo, zaujalo a začal som študovať o tom kopci, ako sa tam dostať, ako o koho osloviť, lebo svoj pomocník, tak to by sa to tam asi ťažko dalo. Našli sme takého pána Martin Nemeček zo Žiliny, ktorý tam už 15 rokov chodieva a vodí tam turistov. Tak sme ho oslovili a vraval, že ak nazbierame 10 ľudí, tak pôjde tam s nami. No a má tam veľké dobré skúsenosti aj s tou miestnou políciou, mafiou a vie tam vojsť do tých uzavretých kaukazských dolín, čo aj potom sme tam všetko prešli s ním. No a vlastne ten Elbrus je pre naviazanie tam potom nových priateľov podobného myslenia. No a ako sme sa tam potom postupne šli, tak čo sme tam potom...
Tak našli sme tam asi to, čo sme čakali. Vlastne v tých západných pohoriach, v tých Alpách sme si nejako nevedeli zvyknúť na tú preľudnatosť tých krajín, tú komerciu. Padol ten výber na Elbrus, je to vlastne najvyšší vrch nášho kontinentu Európy, takže ako Tomáš spomenul, pán Nemeček zo Žiliny sformoval tím, bol na zase okolo 15 členov a niekedy na konci júna v roku 2015 sme odleteli. Leteli sme z Viedne cez Moskvu, z Moskvy potom do minerálnych vôd a odtiaľ transportom nejakých 10 hodín do doliny Baksan, ktorá merá 120 km, ako už tedy sme poprýklad pocítili mohutnosť tých hôr. Bolo to taký pravý zabudnutý ruský kraj, hej, s takouto biedou, ako to vidno na fotkách. Žijúcich v skromných príbytkoch, ale o tom viac bohatým životom, skromným. Veľa sa tí ľudia usmievali, žili skromne, ako mali sme informáciu, že oni tam majú od ruskej vlády zadarmo elektriku a plyn, takže ich jediná starosť bola si niečo upestovať, uchovať a aby mali čo dať svojim deťom a sebe. Po ubytovaní sme vlastne začali spoznávať tú miestnu krajinu. Tam bol nábeh tej aklimatizácie troška iný. Aklimatizovali sme sa vlastne na menších kopcoch. Poprýklad sme vystúpili na hranicu 3,5 tisíca metrov. Spoznali sme tam vlastne 15 rokov pustené observatórium na Trskole. Ako Tomáš spomenul, zakázané doliny, vlastne, kde ešte bola zachovaná morena, ľadovec, ktorý tvoril vlastne tento Kaukaz. A neskôr sme sa vlastne potom presúvali pod samostatný vrchol Elbrus. Celý čas sme boli ubytovaní vlastne v rodinnom penzióne, vždy sme sa tam večer vrátili. Čakala nás perfektná večera, nejaká tá vodka. Ako tu Rusku býva. Ako málo stačí k tomu, aby sa človek rozhodol, že ide na Elbrus, ale teda olympijský oheň, ktorý sa tam vyniesol, rozhodol o tom, že to začalo Tomáša nejako trápiť. Chcem tam ísť aj ja. A tak teda, ale ja viem, že vy ste sa pripravovali, že to nebolo len tak, že olympijské hry boli a teraz za 2 mesiace ideme na Elbrus. Vy ste sa na to pripravovali, vlastne celý proces trval 3 roky. Že v roku 2013 ste si to dali vedieť a potom, teda zle počítam, 2 roky. 2 roky potom trvala samotná príprava na to, kým ste odcestovali. Tak hlavne sme potrebovali si dokúpiť nejakú tú výzbroj, no a skúšať vlastne tie zimné turistiky, prespať tie spacákov a to nepohodlie vlastne, človek spí v posteli a chceli sme to, keď tam bude človek spať 5 dní, kde si k spacáku na zemi, tak to sme chceli vyskúšať, sme to skúšali postupne niekde, len tu pri Svätej Anne jednu noc, v mrazoch, potom aj na Pilsku sme prespali, keď bolo minus 14, minus 16. A postupne sme tak skúšali, potom aj vo Vysokých Tatrách sme prespali, tam už bolo aj minus 30. Tak sme si tam spravili taký bivák, ale skôr ako sme tam šli prespať, tak jasne sme sa zapísali do knihy horskej služby a my sa museli vlastne potom vrátiť a odhlásiť, aby ak sa nám začo stane. Tak sme to celé takto skúšali, aby nás tam nič neprekvapilo. Ale si myslím, že sme boli dosť takí pripravení na to všetko. Stále tá výzbroj a výstroj, tá ešte to treba dokúpiť. Teplejšie oblečenie. Keď už hovoríme o expedícii, tak už ten názov zní tak zaujímavo. A vieme, že expedícia netrvá deň, ale trvá, vo vašom prípade trvala 10 dní. Vy ste odišli na konci júna a odišli ste tam na 10 dní. Povedzte mi, čo ste tam robili 10 dní? To ako fakt sa nedá na ten Elbrus vystúpiť za jeden deň? Ako to, čo tá, lebo viem, že ste šli tam teda s tým pánom Nemečekom a on mal pre vás pripravený aj nejaký program, alebo ja neviem, čo ste tam robili 10 dní? Tak my sme sa už s tým tímom stretávali rok dopredu, ako sme odleteli, takže tam sme už navrhli každý, že ako by ten výstup mal prebiehať, či sa vlastne aklimatizovať na tom svahu toho Elbrusu, alebo spoznať vlastne aj iné vrcholy.
tých 10 dní, ako som spomenul na začiatku, bolo takéto vylety do tých dolín. Postupne sa nabrala výška. Zvykali sme sa na tú výšku a až keď sme usúdili, že sme dostatočne aklimatizovaní, tak sme až tedy sa mohli presnúť vlastne pod vrchol Elbrusu a stráviť tam nejakých pár nocí a pokúsiť sa o útok na vrchol. Na tých 10 dní vlastne tam je potrebné ísť kvôli tomu, že Kaukaz je veľmi krásny na to, aby tam človek šiel troška aj na dlhšie, nie na krátky čas. Ono, preskočili sme jednu vec, zaujímavú povedať, že ten pán Nemeček si vás nezobral len tak. Vy ste totiž to museli sa s ním niekoľkokrát stretnúť. No, kopec pohovorov bolo. Kopec pohovorov, rozprávať o vašich skúsenostiach, on si vás nejako testoval, dotazníkoval, až nakoniec ste sa kvalifikovali do desiatky Slovákov, ktorí ste sa vybrali na tento Elbrus. A ešte k tej príprave sme takisto zabudli povedať, že vy ste tam si balili obrovské ťažké rúbsaky a povedzte, čo ste si tam zbalili a vôbec vám to nebolo treba, lebo ste mali mylné myslenie vaše? Tak boli sme takí cestovaní ešte do takýchto krajín, tak sme si nabrali všetko, aj slaninu, klobasu, malý chleb, všetko možné. Všetky veci, ale dalo sa tam kúpiť všetko vlastne. Stačí zobrať iba obľúbené veci, čo má na človek rád, nejakú študentskú pečať, ak má rád a nejakú tú slaninu, ale netreba tam brať nejakú stravu na 10 dní. Všetko sa tam dá kúpiť. Pán Nemeček pre vás pripravil program, kde ste asi tých 5-6 dní z tých 10 ste chodili po okolitých dolinách, horách, ktoré boli vo výške asi 3000 metrov nad morom, aby ste sa teda zvykli ste si na ten vzduch a tak ďalej. A kedy už ste konečne začali riešiť ten Elbrus? Zašli ste tam vlastne všetci 10, alebo ako to bolo? My sme deň ešte predtým, ako sme vlastne sa presunuli na svoj Elbrusu, lanovkou sa viezli, tam sa lanovkou viezete do nejakých 3500 metrov a aby sme vlastne príklad skúsili hranicu 4000 metrov. Spojili sme to vlastne s vynáškou nejakého jedla, niekto si tam už dopredu vyniesol nejakú výstroj. Usúdili sme vlastne, že sme natoľko zaklimatizovaní, že môžeme preskočiť base camp a rovno sa presunúť do prvého výškového táboru, ktorý je vlastne už aj posledný. Ten sa nachádza nejakých 4200 metrov. A sformovali sme sa tam vlastne, zrobili sme si táborisko nejakých 300 metrov vyššie, ako mali ostatní. Boli tam vlastne vyčlenky skál, ako to vidíme na fotke, na ktorých sa vlastne topil sneh, tak cez deň sa tam dalo aj do pohára nabrať vody, nemuseli sme pracne topiť sneh kvôli tekutinám. A takto vyzval vlastne náš tábor so slovenskou vlajkou, boli sme tam všetko Slováci. A tie ďalšie dni vlastne boli iba o tom, že každý deň sme sa pokúsili vystúpiť o 300-400 metrov vyššie a stále zisťovať, čo tomu máme. Telu chýba a čo máme všetko spraviť preto, aby sme mohli ísť na vrchol. Ono, kým ste boli dole, ešte kým ste turistikovali, tak ste spali v penzióne. A tu už ste si postavili stan. Ale vidíme, že ten stan nejak sa trošku bije s tým snehom tam. Tak nemali sme spedečný, mali sme len turistický. To sme spravili troška chybu a nejak nám tam konštrukčne už nezvládal. Tak museli sme stále len ten sneh odpratávať, keď nám to zafúkalo, stlačilo nám to. Tak to boli také začiatky, no. Tak. Hovorili ste, že každý deň ste vystúpili ešte o niekoľko metrov vyššie, potom ste zostúpili a tak ďalej. A potom ste sa vlastne stále, tak toto prebiehalo asi 2-3 dní. Potom ste mali jeden deň oddych, ako ste mi hovorili. Tuto vidíme, že akurát tu váriš. A ja viem, že si tam vyváral vo veľkom. Povedz, čo si tam robil. Tam sme piekli slaninu v takej výške. To chodili tam obdivovať kaďakí Rusi a sme aj ponúkali tam, že v takej výške. Ale stalo nás to asi dve bomby. Plynu, čo sme upiekli asi 10 plátkov slaniny v takej výške, ale podarilo sa a pohostili sme asi 7 ľudí. My sme boli tak vystrašení, ja som mal so sebou 2 kg suchej klobásy, čván slaniny, domácu palenku nejakú, takže my sme tam zrobili fakt ako vianočné trhy, my sme tam všetkých ľudí zavolali a každého sa vysťovali, vieš čo, tu máš slaninu, ale potom mi budeš musieť pomôcť za to, počítaj s tým, hej, na vrchole. A
Všetci sme tam medzi sebou vychádzali priateľsky, každý večer sme mali vlastne nejaké zhodnotenie toho, čo sa nám podarilo, kto má nejaký problém, snažili sme sa mu pomôcť. Možno niekto mal problémy s výstrojou, niekto mal niečo navyše, tak jeden druhému sme sa snažili sa nejako doplniť a aby to všetko vyšlo ako má. No a teda, keď ste sa už posilnili poriadne tou slaninou, tak prišiel očakávaný deň výstupu. Opíšte nám to, ako to prebieha, kedy sa vyráža, za akých podmienok, aké ste mali vy podmienky, aký bol ten váš výstupový deň? Tak budete, bol jedna hodina po polnoci, človek si natopil ešte vody do fľaš, niečo prehryznul a začali sme o druhej štartovať. Stúpali sme čo 100 metrov výškový, sme si dávali 15 minút prestávku, bola nejaká voda, čokoláda. Postupne sme šli až do výšky 5358, to je vlastne to sedlo medzi tými dvoma kopcami. No a tam sme potom zvážili celý ten tým, že kto pôjde hore a kto sa vráti dole, kto ako sa cíti, aké má príznaky. A tam začali sa nám už aj objavovať tie prvé také halušky. Tak sme sa navzájom troška podporovali, motivovali, že poďme do toho, ideme do toho. A tak nakoniec nejaký 8 sme sa zhodli, že ideme, pokračujeme ďalej. A tak sme postupne šli na ten vrchol. Tam, ako v tomto sedle, prvýkrát sa preukázali na plno príznaky výškovej choroby. Tam človek už videl pred sebou, že niektorí ľudia vybočujú z trasy, strácajú orientáciu a ako Tomáš spomenul, na konci sme sa už potom asi iba 6 odhodlali, že by sme to skúsili ísť až na ten vrchol, že sme ešte na to dostatočne dobrí, že ešte vieme napočítať do 5 a tak sme už potom asi 6 plus 1, ktorý bol solo s nami, 7, sa vydali smerom na vrch. Tam to ešte bolo asi možno nejakých 150 výškových metrov, 2 hodiny. 3 dní predtým tam napadlo strašne veľa nového snehu, takže aj to pán Nemeček sa veľmi a veľmi obával, že či sa nám to vlastne podarí na ten vrchol. Ten záver už je fixovaný z lán, takže sme sa už držali lán a postupne kročiku, kročiku, jeden druhému pomáhajúci, sme sa dostali až na vrchol. Povedzte nám, ako dlho trvá cesta na ten vrchol z toho posledného tábora so štartom o druhej v noci? Kedy ste prišli na vrchol a aké boli vaše pocity? Asi do 10. do obeda sme tam prišli. Takže nejaké 8 hodín. 8 hodín, dosť rýchlo sme to. Na to, že sme, bolo také podmienky, zle boli podmienky, tak dosť rýchlo sme to zrobili. A no, pocity boli, to sa nedá ani opísať. No, zamrznuté slzy, človek tam plakal, pomolil sa. No pocity to potom došli až neskôr, asi až tak po týždni, po dvoch, keď sa človek uvedomil, kde to bol, ako to bol. No pofotili sme sa tam všetko. My sme to tak museli troška hrotiť, tam sme si dávali asi 10. hodinu ako posledný čas, kedy by sme mohli byť na vrchole, pretože postupne od spodu, ako sme boli na vrchole, sa približovala snehová búrka. My sme už vlastne vtedy videli z vrchu tie blesky a toto, ako to no, sa žiede k nám. No. A takže moc času na tom vrcholu sme nemohli stráviť, iba fakt zo pár fotografií tej radosti si troška užiť a rýchlo dolu. Asi v polovičke cesty nás táto búrka konečne dostihla. To je z tej vodky či z tej túry? Opíšte nám ešte, keď ste sa už konečne vrátili, cesta naspäť, ja už viem, že vám trvala už 6 hodín počas tejto búrky a bolo to veľmi náročné, museli ste vyvinúť veľký zmysel pre orientáciu a mali ste tam, teda pán Nemeček vás veľmi dobre viedol, čo ste mi teda spomínali. A povedzte, čo bolo prvé, keď ste prišli k tomu vytuženému stanu, kde akože k vášmu domovu, čo ste robili ako prvé? Odpočíval, ja som aj lahol a zaspať sa nedalo.
Čakala nás tam domovina, čo sme zabudli zobrať, že si máme na vrchole. A tu sme zabudli hore vypiť, ak. Máme vlastne rituál, že si vždycky na vrchole dáme štamprlík našej vlastne ručne robenej domácej palenky a tá sa zabudla. No, tak čakala až v tabore poslušne. Tá cesta a nájsť ten tábor bolo troška zložitejšie, lebo fakt tá búrka bola natoľko silná, že sme ten tábor museli hľadať podľa výškomeru. Vedeli sme asi, aké výške sa nachádzajú tie naše stany, takže sme sa dostali do tej výšky a potom doľava doprava hľadali to naše táborište. Ale tak vyčerpaný, rád, že som bol na vrchole, ale už v tom závere fakt sa človek bál o svoj holý život a o to, aby sa šťastlivo odvrátil do stanu, zababušil sa, natopil vodu, lebo sme boli strašne dehydrovaní a poriadne sa vyspali. Ešte povedzme divákom, zabudli sme povedať, aký vysoký je Elbrus? 5642. Tak, tento výkon. Tak tento výkon si zaslúži poriadnu dávku odvahy, ale aj energie, ktorú, ako chlapi hovorili, čerpali z čokolády počas toho, ako vystupovali, počas 15-minútových prestávok, kde pili a jedli čokoládu a takéto chute vám urobí aj kapela práve teraz. Marcel, ideš? Ja som dostal takú úlohu rozohrieť vás, tak sa budem snažiť. Už nie som šalom taký, ale vyslúžili kurič. Tak sa bavte pre všetkých. Čokoláda. Čo ma čaká, to sa nedozvie, až kým si vlastnú labu nespálim. Čo ma čaká, vy si kde si nado mnou, ako prvý veš, čo nemárim. Čo ma čaká, to sa nedozvieš, tak už sa netráp, už sa nepýtaj. Môžeš trhať biele lístky, Margaret, láska bude stále zložitá. Čo ma čaká, iba hádam, svet je húrka, že nieda. Mám môj osiv, kto ho zvláda, ja ešte nie. Nie. Čo ma čaká, to ma netesí, verby aj na mne trochu záleží. Človek predsa nie je taký bezmocný, ako cvičený kvôd má neží. Čo ma čaká, to sa nedozvie, až keď si vlastnú kožu nespáli. Môžeš trhať biele lístky, Margaret, láska bude stále jednoduchá. Čo ma čaká, iba hádam, svet je horká čokoláda. Mám môj otiv, kto ho zvláda, ja ešte nie. Nie, stop! Čaká, iba hádam, svet je horká čokoláda. Mám môj obdiv, kto to zvláda, ja ešte nie. Čo ma čaká, iba hádam, svet je horká čokoláda. Mám môj obdiv, kto to zvláda, ja ešte nie. Nie. Marcel, ďakujeme ti veľmi pekne, že si nám narobil chuť na kvalitnú horkú čokoládu, ktorá dodávala energiu našim dnešným hosťom, ktorým nestačil výstup na Elbrus, ale lákali ich stále vyššie a vyššie kopce. A preto sa vybrali na vrch s názvom Pik Lenin.
Chlapi, povedzte, ako ste sa dozvedeli o tomto vrchu, lebo ja som, dokým ste vy to neuviedli v novinách, nikdy som o ňom nepočula. Ako padol tento výber? Prečo padol výber na Lenina? Ako ste sa o ňom dopočuli? Tak cez pána Nemečka, s ktorým sme boli na Elbruse, oni mali dva roky asi predtým, v roku 2013, skúsenosť s Leninom. Skúsili tam vyliezť, boli tam vlastne na nejakej obliadke, on tam mal možno takú víziu, že by tam začal zo Slovenska vyprovať expedície. Dokonca sa im vlastne poprvýkrát podarilo ísť na vrchol. Ako hovorím, pri tých večeroch v tom penzióne, pri tej vodke, tak sme sa tam dozvedeli všetko, čo sme sa mali k Leninovi. Sám uznal, že sledoval ten náš výkon, ako sme si počínali na tom Elbruse, že sme sa aj v tých ťažkých chvíľach nezdávali, že sme sa vedeli ako bratia medzi sebou vyhecovať odtedy vlastne tá myšlienka toho Lenina bola stále v našich hlavách, že mohli by sme sa tam raz vybrať. Takže počiatočná myšlienka vzniká v roku 2015 a na Pík Lenina ste vystúpili v roku 2018. Tieto prípravy boli o mnoho ešte intenzívnejšie ako na Elbrus a ja viem, že ste sa pripravovali teda, ako si už ty, Tomáš, spomínal, že ste bivakovali pri Svätej Hane, chodili ste do Tatier, keď boli tuto tie najväčšie mrazy, tak vy ste sa tam vybrali, že tam idete spať. A čo tá zima, ako sa to zvládalo? Potom vlastne tú zimu, ktorú ste zažili v Tatrách, pripravila vás na tú zimu na Leninovi, alebo bolo to tam ešte horšie? Tak sme to chceli, vedeli sme, že tam je vlastne veľký mráz, tiež aj v lete na tom Pík Leninovi, tak sme to chceli vlastne vyskúšať v tých Tatrách, to spanie v tých mrazoch. Tam my si vrali, keď boli také mrazy minus 30. Nestačí už ani teplomer. Tak a chceli sme zistiť, či máme dostatočné papierové spacáky a bundy a či nám to postačí do takých mrazov, ale zistili sme, že celkom sme to dobre zvládli a potom už len nejaké detaily, už len rukavice nám trebalo ešte teplejšie a topánky teplejšie. Takže to sa už dostávame k tomu, k tej expedičnej výbave toho oblečenia alebo všetkého potrebného. A my tu máme dneska aj názorné ukážky. To, čo ste vy reálne mali počas tohto výstupu, tak poďme ukázať divákom, že čo ste si vy všetko zbalili do kufra, keď ste šli na expedíciu. Do kufra ako do kufra. Kvôli váhe na letisku sme to mali na sebe. Na konci júla som vlastne v letadle sedel v týchto topánkach a na sebe bunda a všetko možné, lebo sme sa museli zmestiť kvôli váhe. Kilogram možno 23 kilo. Toto sú vlastne vrcholové boty, je to vlastne trojvrstová bota, vonkajší plášť, vnútorná termovložka plus nejaká botička. Vyzerajú obrovské, mám 46 nohu. Vrcholové expedičné rukavice z husieho peria, takisto veľmi potrebné. Chrániť si vlastne tie nervové zakončenia. Spacák, jediný zmysel celého dňa, kedy budem konečne spacáku. Vrcholová bunda, takisto papierová, spacák papierový. Nevýhoda toho papiera je možno taká, že je to síce všetko ľahké, to husie peria, ale človek musí byť strašne obozretný v tom, aby mu nenavlhlo husie peria vlastne vysúči by bolo. Nemožné. Celý čas vlastne si varíte v takomto ešuse, nejaká dehydrovaná strava. Zalejete to vriacou vodou, 10 minút počkáte, reakcia nejaká, slušne sa z toho dá najesť, niečo prijať a potom vlastne nejaké postroje, uväzy. Z Lenina z C1 do C2 sa vlastne postupuje cez ledopad, ktorý je vlastne v pohybe. Je tam množstvo trhlín, vedú mostíky z hliníkových rebríkov cez ne, tak človek musí byť naviazaný, istiť sa medzi sebou. A človek nemôže na ne zabudnúť, pretože v týchto výškach alebo pri týchto expedíciách fakt dokážete zlyhať na tom, že máte pokazenú mačku alebo na niečo ste zabudli. Slabá rukavica alebo niečo také, no. Slabá rukavica, pokazený zips na bunde, na bote. Čokoľvek. Všetko musí výjsť na 100%, všetko musí fungovať. Vy tam máte niečo také, čo vyzerá ako krompáč na tom lane? Cepín. Tomáš? Čo je to ten cepín? Na čo sa používa? Prečo ho horolezci stále sa s ním fotia aj na vrcholu? Na čo vám to je? To je pri náhodnom páde. Človek, keď sa pošmykne, tak letí dolu, tak sa chytro zasekne.
zatlačí do tvrdého snehu, do ľadu a ho to zabraní, aby nespadol celkom dolu. A stále to musí mať človek naviazané na ruke. Nosíte to zádu vlastne, aby ste to mali stále po ruke, že keď sa fakt človek pošmykne alebo niečo sa stane nepredvídané, aby človek vedel pomocou tohto zabrzdiť na tom ľadovci. Vy hovoríte, že tá topánka jedna váži 4 kg alebo obidve spolu? No, 4 kg aj s mačkami určite, no. Ak môžem dať kolovať, ak chcete. No kľudne, ak majú záujem, tak myslím si, že si každý si to chce ohmatať. Či radšej nie. Nesmrdia. Ono, keď sa vrátime už potom k tomu samotnému výstupu, tak keď jedna topánka váži 4 kg, vy ste koľko celý ste vážili? Toto vidím aj túto pánočku, keď si vlastne odchádzal na Piglanina, tak si nechával doma, ty to máš polročného syna? Jozef, áno. Či Jožko, prepáč, či Jožko? Jakuba, toho som tu niekde videl v hľadisku. Celý vošiel do tej topánky, no chudák. Odtedy mu ostali smrdeť nohy možno, ale... Asi takto to vyzerá, keď je to rozložené. Tak to je, no, to je pre jedného celý táto výstroj. A tak teda, vy si to celý čas si to nosíte stále, akože hore, dole, alebo nie, to nie, nechávate nie. V nejakých táboroch, alebo ako to je? To je vlastne postupne všetko. Tam sa to vlastne dovleče všetko do toho base campu. A potom za pomoci oslíkov do tej jednotky, lebo to je 12-kilometrová dlhá štreka, sa to vlastne... polovička tej výstroje, alebo 3/4 tej výstroje zase do C1 a potom zase do C2 a do C3 sa to rozloží po všetkých výškových táboroch. Vlastne Pink Lenin sa zakladá na 3 výškové tábory. To je vlastne prvý základný basecamp, potom C1, C2, C3 a tam si vlastne rozkladaš všetky tie veci potrebné a v trojke máš už najmenej veci a potrebné iba na ten útok na vrchol. Čiže vy ste v júli odišli ako eskimáci naoblíkaní, ste sadli do lietadla, potom ste cestovali do toho základného táboru, inak nazývaný aj base camp, ako sme tu už počuli. A tam ste sa stretli s vlastne už kamarátmi, nie že už kamarátmi, ale ste stretli nových kamarátov, s ktorými ste potom putovali ďalej na vrchol. Viete nám povedať niečo o tej skupinke ľudí? To boli Slováci, alebo kto vás viedol, alebo ako vyzerá aj taký base camp? Čo sa tam dá nájsť, alebo prečo? Ako to vyzerá? Ja ešte spomeniem možno samostatnú cestu. Vlastne my sme leteli, vlakom šli z Bielskej Bialej do Varšavy, Moskva, Biškek, Oš. Na 4 krát sme leteli a odtiaľ vlastne bol presun 10 hodín pod vrchol Lenina do tohto základného tábora. Boli sme vlastne medzinárodná expedícia. Tam sa v priebehu jedného alebo dvoch dní vlastne sme sa doplnili ako celok. Boli sme fakt z celého sveta, toto je síce naša kamarátka z Polska, ale bola tam žena z Indie s nami, z Indonézie, Američan, z Baskicka, Maďar. Rakúšanka, z Rumunska. Z celého sveta. Rumuni. A ako vyzeral ten base camp? Ten základný tábor? Čo sa tam dá nájsť? Taká úplná pohoda. Boli to tam zafixované stany, ktoré boli na ponuke na prenájom. My sme si vlastne v tom base campe zaplatili plnú penziu, takže sme mali v cene vlastne prespanie v stane bola lampička, karimatka, čakali nás vždycky raňajky, obed, večera, jedalenský stôl veľký, v ktorom sa vždycky sa večer stretli, zhodnotili sme celý deň, predstavili plány na ďalšie dni a takto sme sa medzi sebou postupne spoznávali a formovali vlastne náš postup na Leninovom ľadovci, ako budeme postupovať ďalej. Bola tam ešte teplá voda, sauna, doktor, ktorý nám... Sauna? Sauna. Sauna v basecampe. Rusi dokonca mali aj C1 saunu. Tí Rusi sú takí na tej sauny asi. V akej nadmorskej výške sa nachádza basecamp? 3600. Takže v 3600 sa saunovať. A ešte mali saunu 4400, ale neviem, fungovala tam tá sauna, ale asi jej. Asi, hej. Nebol som ani v jednej, ale my sme tam využívali vlastne jazierka. To bola veľká cibuľová lúka, ono to tam tak pekne vždycky cibuľkou ráno voňalo. A tam boli jazierka všade, ktoré naplnila vlastne ľadovcová voda. My sme sa tam vždycky vedeli z pobede umyť, zaplávať si.
spoznať tých ľudí v tých jurtách, načerpať tú klímu do seba miestnu a... Tak ako si už spomenul, neostávali ste stále v tom základnom tabore, ale ste sa presúvali a tu ste mali takisto aj takéto vyhliadky po okolí, ako na Elbruse, alebo tam ste utočili hneď na ten vrchol vlastne. Ako dlho oproti Elbrusu a na ako dlho ste cestovali na pik Lenina? Tak Lenin tu už bol úplne niečo iné ako Elbrus. To bola taká pravá himalajská expedícia. Tam ako človek sa sústredí iba na ten vrchol. Nejaké kopce pred vrcholom kvôli aklimatizácii z dola, ale sústredenie sa človek musí venovať vlastne tomu ľadovcu a pochodu vlastne do týchto táborov, aklimatizácia dookola a tak ďalej. Spomínaš to stále slovičko aklimatizácia. Vysvetli nám, čo to znamená, prečo je taká dôležitá, prečo sa o tom stále hovorí, o tej aklimatizácii. Čo to je? Čo to je? Tak naše telo od prírody je stavané na dýchanie vlastne vzduchu, ktorý tu dýchame aj my, kde na nás vlastne pôsobí atmosférický tlak, z vrchu na nás tlačia kilometre a kilometre vzduchu. Čím idete vyššie vlastne, tak sa ten tlak znižuje. Pri nadýchu sa tým pádom dostane do plus menej vzduchu a telo začne reagovať tým, že sa začnete zadýchávať, snaží sa vo väčšej miere prijať viac a viac vzduchu, aby prebiehali v tele tie metabolické procesy. Niekedy už ani to nestačí, tak vtedy vlastne telo začne vypovedávať. Druhým nebezpečenstvom vlastne v týchto výškach je vlhkosť, znižená vlhkosť. Ako je semka dolu, tým pádom vlastne človek je dehydrovaný. Mal by prijať v týchto výškach 5 až 8 litrov tekutín. Jasne, že to je nemožné, pretože tam všetko si človek musí natopiť zo snehu. Nikdy tam nie je tečúca voda, nie je nejaké zásoby vody, to je nemožné. Takže ste dehydrovaní, tým pádom vlastne mám hustejšiu krv, omrzajú mi nervové zakončenia. Ďalší problém je nedostatočné okysličovanie mozgu. Môže tam nastať edém mozgu, nejaké halucinácie. Jediným spôsobom, ako tomuto predísť, je použitie umelého kyslíka, to je to jednoduchšie riešenie, alebo druhé to komplikovanejšie, dlhšie je vlastne aklimatizovať sa. Pri aklimatizácii vlastne telo začne vytvárať vo väčšej miere krvné farbivo, červené krvinky. V istej výšky zostupíte nižšie, tam sa vlastne viac toho kyslíka nabáli vlastne na to farbivo krvné a telo dokáže začať sa vlastne pohybovať a zosilne vlastne v týchto výškach, že vám už nerobí problém nedostatok kyslíka. Ďalšia vec je vlastne ešte príjem potravy v týchto výškach. Nad 5000 metrov telo vygeneruje to, že pre neho je jednoduchšie vlastne fungovať a energiu čerpať vlastne z nejakých tukových a svalových zásob svojich, ako vlastne tráviť nejakú potravu, ktorú sa človek do seba snaží dostať. Asi takto. Nič príjemné. Na záver si povedal nič príjemné a v preklade by sa dal povedať, že aklimatizácia znamená zvykanie si. A keď sme sa o tom rozprávali, ty si hovoril, že je tam jeden taký veľmi kľúčový bod alebo činnosť, ktorú treba urobiť v tých výškach, aby sa mozog prispôsobil, telo prispôsobilo a tým je. Teda vlastne, aby si prespal v nadmorskej výške nejakej. To ste stačí tam aj pár hodín stráviť vlastne v tej výške a zase ísť dole a postupne to stále každých 500 metrov opakovať. Je taká zásada vlastne, že človek by nemal prespať v najvyššom bode, ktorý v ten deň dosiahol. Hej. Vždy by mal prekročiť troška ten tábor trocha vyššie, alebo vlastne sa vrátiť do táboru nižšie. Čiže aby to možno diváci lepšie pochopili, chlapi sa ubytovali v základnom tábore, niekoľko dní chodili dookola, potom chodili do táboru číslo 1, tam si odnesli nejaké veci, vrátili sa naspäť. Potom zase išli do tej C1, do táboru číslo 1, išli ešte vyššie, opäť sa vrátili naspäť. A toto vám trvalo 2 týždne. Dva týždne ste si takto postupne chodili hore, dole, postupne ste si vynášali nejaký materiál, nejaké potraviny, nechávali ste si to tam v stanoch. A ty si už hovoril, že v tom základnom tábore je aj doktor. A akú úlohu plní doktor aj s touto aklimatizáciou?
Tak on neustále merie vlastne ten kyslík v krvi a na základe toho vlastne posudzuje, že či človek ešte môže ísť vyššie, alebo už by mal skončiť v tejto výške a ísť domov. A vlastne tam každý riešil to doktora tej hnačky a tej hnačky to je tam prirodzená vec. A každému dával rovnakú tabletku na všetko, nejaký prášok bielý, taký ruský. Ja som sa na tom záchode naučil príklad v živote hrať hry na mobile, pretože to bolo... Tam človek strávil niekedy aj 6 hodín denne, hej, keď už bolo fakt zle. Stále záchod, no. Vážení diváci, ak vás napadá nejaká otázka, tak si ju určite niekde zapíšte, poznačte si to niekde do svojej mysle. Na konci celého bude ešte diskusia, takže bude priestor aj na vašu otázku. A vy ste ešte v tom, už po predchádzajúcom stupe ste hovorili, že keď ste vystupovali už na Elbrus a tam vlastne ste boli tesne pod vrcholom a už každý mal nejaké halušky. Predpokladám, že to neboli brinzové halušky. Čo sú halušky v tejto vašej terminológii a aké boli halušky u vás? Tak Jožko to spomenul, že to tam vlastne ten nedostatok kyslíka do toho mozgu. No a človek je taký, no neviem, ako to vysvetliť, to je ťažko vysvetliť. V dostatočnej miere sa vlastne okysličujú nejaké časti mozgu. Tým pádom vlastne sa do nich dostane voda, začne opúchať a... Bežnou vecou je, že sa ráno zobudíte a nepočujete, nevidíte alebo necítite. Tie halušky to je taký, ja neviem, keby sme v nejakom kotli varili všetky svoje spomienky, radosti, smutky, city a teraz sa človek z toho všetko nevie vysomáriť. Hovorí sa o tom, že vlastne tieto halucinácie sú už takým posledným príznakom toho, že to s človekom už není v poriadku a mal by sa vrátiť z kratšej cesty. Čiže... Asi takto. Človek stále musí stále na sebe zisťovať, či je ešte normálny, alebo je už je úplný cvok. Ja som sa osobne snažil počítať, ja neviem, od 1 do 20, od 20 naspäť, alebo po anglicky, po nemecky. Isťovať sa, že som ešte normálny. Alebo sa s niekým rozprávať, chytiť sa nejako reálne a... Vy ste a to už je v tých záveroch vlastne toho výstupu väčšinou do toho. K tej aklimatizácii ste teda natočili aj zaujímavé video, ktoré si teraz pozrieme. Vlastne opíšte nám, čo vidíme na tomto videu, koho vidíme, kde sa to nachádza a aký stav možno... To je Jozef, vlastne ide do výšky 6100. Jožko, poď, pokamerujem ťa troška. Ja viem, že už nevládzeš. Ešte 10 metrov. Ja len sedím a dýcham. Asi pri mne. A dýchčím. Takže ty sedíš. Sedím a dýchčím. Ty sedíš. Ty by som šlapal. Keď to preženiete, že zrobíte, ja neviem, 3-4 kroky za sebou, bez nejakej 5-sekundovej pauzy, tak oddychujete 2 minúty, ako keby si naraz zabehla 100 metrov, zašprintovala. Ten pohyb je tam pomalý, fakt človek prekračuje z jednej strany na druhú, rozmýšľa, čo je, ako to zrobiť. Nadáva, kúka, či ma ten, čo ide za mňa, už dobehol, nedobehol. Kde sa tu trepem, v živote to už nepôjde. To sú nepríjemné stavy. Ešte toto je celkom v pohode, lebo je celkom pekné počasie, ale ešte do toho, ak príde nejaká vichrica a stále na sebe ten 20-kilový rúbsak, no, so všetkým tým vercajom. Ja verím tomu a o tom, ako sa vám ďalej v tejto ceste darilo, sa budeme rozprávať po pesničke, ktorej názov je Anjel strážny a ja verím tomu, že váš anjel strážny robil, čo mohol počas vášho výstupu a o tom, ako chránil aj Václava Neckáša počas jeho choroby, ako ho ochránil a opäť priviedol k životu, nám teraz zaspieva kapela so solistom a Richardom. Kúsek dál nad náma, tam nad našima hlavama se znáši. A naši strážni anjele, co noční múry kolem postele
křídly plaši. Zavřeš oči, stlumíš dech, uslyšíš, jak jim na křídlech vítr tančí. Provoz jako na runwayi, pro lásku Boží, pro naději, co jim sily stačí. To, když se s náma má něco stát, o štěstí lásku začnem se bát váře zvážní. Tak všichni věří, že nad náma jsou, od všeho zlého nás ochraňují anděle strážní. Každej z nás, a taky já, máme svýho anděla, co se dívá. Když jsem ztrácel slova z úst, zašeptal, Pane, nedopust, a já zpívám. Zase zpívám. To, když se s náma má něco stát, svět se nám routí, jak písku vyhrát váře zvážní. Tak všichni věří, že nad náma jsou, od čeho zlého nás ochraňujou anděle strážní. Překážky se znám, odklidí a víru vrátí. Ať se hnem, kam se hnem, s anděle, s naším osudem jsou spjatí. To, když se s náma má něco stát, o štěstí lásku začnem se bát váže zvážný. Tak všichni věří, že nad náma jsou, od čeho zlého nás ochraňují anděle strážní. To, když se s náma má něco stát, o štěstí lásku začnem se bát. Tak všichni věří, že nad náma jsou, od čeho zlého nás ochraňujou. To, když se s náma má něco stát, o štěstí lásku začnem se bát. Tak všichni věří, že nad náma jsou, od čeho zlého nás ochraňujou. To, když se s náma má něco stát, o štěstí, lásku začnem se bát. A věříme, že anděl strážný je nad nami a já vím, že bola aj nad našimi dnešnými hostiami, ktorí sa pokúšali dobiť vrchol Pík Lenina. A my sme sa rozprávali, že 2 týždne ste si teda vynášali ste si materiál, aklimatizovali ste sa a po 2 týždňoch ste dosiahli svoj prvý malý úspech. Kde ste sa dostali, do akej výšky? Dostali sme sa vlastne do posledného táboru C3, od ktorého sa vlastne už štartuje na vrchol.
báli sme sa tam prespať, vyšli sme tam na ľahko vlastne, všetko sme mali ešte zataborené v C2-ke. Možno 70% ľudí, ktorí na Leninovi dosiahne vlastne tábor C3 a od neho možno nejakých 300 metrov ďalej je vrch Razdeľňaja. Toto sa nám podarilo dosiahnuť, s týmto sme tam vlastne na tú expedíciu aj šli. Vidieť tento tábor, dosiahnuť tento vrchol a boli sme za to vlastne patrične potom aj odmenení, dostali sme certifikát a už sme s Tomášom potom zhodnotili, že asi sme dosiahli maximum to, čo môžeme, že ako to vybavenie tiež nebolo na takej úrovni, ako by malo byť, vlastne ísť až na vrchol a menili sme plány, potom sme vlastne zistili, že odlet domov je až o nejakých 10 dní, takže sme chceli spoznať tú krajinu, zísť do tých dolín, možno menšie kopce nejaké navštíviť, jazero, hlavné mesto a tak ďalej. Ale o tom, ako sa vám podarilo dosiahnuť váš prvý veľký úspech na Peak Leninovi, ste natočili aj autentické video, ktoré si práve teraz pustíme. Môžete nám ho možno trošku aj komentovať, aj keď to máš tam rozpráva. To je skôr tá klimatizácia ešte asi 5100. Tak sa to volá, neviem. 5107. Chúška ako na Elbrus. Toto bola vlastne výška skoro ako na Elbruse. A bol to iba vrchol, ktorý nebol ani v takej výške ako tábor číslo 2. Uvidíme. Prehúpli sme sa cez hranicu 5000 metrov, cez tú kritickú líniu, kde príde na človeka vlastne všetko, čo som spomenul predtým. Tam je v pozadí ľadovec, tú morénu ešte zachovanú, ktorá tvorila vlastne toto pohorie, tento štít. Všetko krásne počasí, sme tam mali fakt ako možno nejaké 3-4 dní počasie ako na objednávku. My sme vedeli vlastne, že jediná vec, aby sa nám vlastne podarilo dosiahnuť tú C3-ku, alebo možno ešte sa dostať možno nejakých 6500, 6700 iba za tých podmienok, že bude takéto 100% počasie. No bo keď podľukne z tej C3-ky vlastne na vrchol, to je ešte 7 km jedným smerom a je to 16-hodinová drina, tak na to sme ani nezamýšľali. To bol náš úspech, že my vyšli tých 6100. A s prvou informáciou, s ktorou sme sa vlastne, to sme sa dozvedeli, keď sme prišli do C1, bola tá, že na vrchole spadlo strašne veľa snehu, už 2 týždne nikto nebol na vrchole, nie je tam vôbec prešľapaná cesta. Niektorí ľudia už boli 3 dní uviaznutí v C3-ke, tak to vyzerala náš tábor po snehovej búrke v noci. Tie podmienky tam boli fakt také nečakané, nečakali sme, že aj nebudeme možno až tak vládať, ako by sme mali. A zhodnotili sme, že sme dosiahli veľa, že nemá zmysel asi riskovať a pokúšať sa až o ten vrchol. Videli sme to vlastne aj, ako som spomenul, možno 70-80% ľudí skončí v týchto výškach a vôbec sme nemali nejaký pocit neúspechu, že sme tu šli nadarmo, nepodarilo sa nám niečo. Už v tej chvíli sme boli spokojní a bol ten cieľ. Už to zdravie bolo s nami, kadejaké sme pochudli po 7 kg za ten čas, za tie 2 týždne. Už mysleli sme si, že pôjdeme radšej spoznávať krajinu a už sa tam nevrátime, ale potom... 4 dní sme asi možno nič nejedli a to telo, ako vás postupne zožiera, tak vlastne slabnete. Nenaberáte na síle, ale postupne slabnete. Tak potom je vlastne už problém s tou nejakou technikou vlastne, ktorú potrebujete použiť pri útoku na vrchol. Čiže vy ste dosiahli tento tábor C3 v nadmorskej výške 6100 metrov nad morom približne. Vrátili ste sa do základného tábora, tam vás oslávili, dostali ste certifikáty, že ste sa do tejto nadmorskej výšky dostali. Skutočne je to obrovský úspech a vy ste sa rozhodli, že ideme teraz spoznávať krajinu, ale mali ste ešte jeden sen. Nám sa vlastne, ako som spomenul, nepodarilo v tej C3-ke prespať. My sme boli natoľko vyšťavení, že do tej C3-ky sme nedokázali z tej C2-ky vyniesť spaca, karimatku, stan. Takže sme tam, vyšli sme tam, toto je C3-ka, vyšli sme tam na ľahko, takže ešte stále nám chýbalo prespať v tejto výške. Toto nás tak rezonovalo, potom sme mali vlastne v basecampe asi 3 dni oddychu,
Cez tie 3 dni sa to troška to zdravie polepšilo. Videli sme aj to, že niekto je na tom horšie ako my a aj tak sa ísť na vrchol. Tak sme sa rozhodli, že nepôjdeme vlastne do toho Kyrgyzstánu, ostaneme ešte na tom Leninovi, keď sme tu a skúsime vlastne v tej C3-ke ešte prespať. Takže ste sa vydali na púť s lepším spacakom, s poriadnym oblečením a zrozhodli ste sa, postavili ste si stan a šli ste v C3-ke prespať. A čo sa dialo, aká bola noc? Ako sa vám spalo? Človek tam len prebdel, tam sa spať asi, možno podarilo nejakú polhodinu, hodinu jazdne. Ale aj ja viem, že takýto veľmi krátky časový limit na spánok mal aj druhý dôvod. A to bolo nejaký budíček v noci? Aha. Mne to vždycky v týchto táboroch, keď večer zaspávate, príde mi to také smiešné. Je to ako u nás, keď pred omšou sa domodlí ruženec a tam sú nejaké 2-3 minútky tichá. A teraz celým kostolom počujete tých starších ľudí, ako kašle, každý kašle. A presne takto v tom tábore. Keď som sa noci zobudil, tak som iba počul naokolo všade kašľa ľudí. A ja, tak za chvíľu začne omša. Čiže halucinácie a vidiny a všetko možné v priamom prenose. A teda vy ste moc toho nepospali, pretože ste dostali jednu ponuku, ktorá sa neodmieta a prichádza raz za život, teda počas tejto expedície naozaj len raz. Tam ste hovorili, že bolo veľmi zle počasie celé tie 2 týždne, ale zrazu v tú noc, keď vy ste tam spali, sa na vás usmialo šťastie, vyčasilo sa a vy ste dostali ponuku ísť na vrchol s ďalšou skupinkou 20 ľudí. Vlastne na ten druhý deň, na ten ďalší deň bolo ohlásené, že je vrcholové okno vlastne, že má byť bez vetrie, slnečno, výstupový ideálne podmienky na to, že aby človek nemusel ísť až na ten vrchol, ale možno, že si zrobí nejaký ešte ten svoj výškový rekord. Mali sme nejaký 6200, tak sme ešte povedali, že dáme si ten budíček, ráno skúsime ísť tými ľuďami dostať sa do nejakej výšky 6500, 6700. Tam sa ešte stával, niekedy sa tam stáva ešte vlastne štvrtý tábor v týchto výškach. S týmto sme vlastne večer zaspávali, natopili sme si vodu, tekutiny, spíte už vlastne, keď idete na vrchol v tom, v čom aj idete, v týchto topánkach nepodolných a takisto tam, ako toho spánku nebolo, ako to aj spomenul, tam bol asi o pol jednej budiček, topiť vodu, to tam je non-stop, topiť vodu a od druhej sme vlastne vyrazili. My sme vlastne z toho týmu 15 ľudí, čo sa na začiatku sformovali, v tej C3-ke už boli iba 4. Poslední 4, ktorí vlastne ešte... Boli na tom zdraví ešte. Na to boli relatívne dobre, že sme dokázali v tejto výške prespať a ešte na toľko vlastne taký zresetovaný, že ideme skúsiť vrchol. Takže sa... O druhej v noci ste sa vybrali na vrchol, ktorý bol... Koľko to bolo asi kilometrov od toho posledného tábora? 7 kilometrov. 7 kilometrov. Výškové nejaké tam... 1000 metrov rovný. 1000 metrov prevýšenie. No a vám to trvalo koľko? 14 hodín jedným smerom asi. 14 hodín cesta na vrchol v plnej výzbroji. Vy ste vážili, hovorili ste, že mali ste pri sebe asi, že jesť vám nechutilo, takže ste mali vodu, ktorú ste si natopili, mali ste ju na tele, aby vám nezamrzla. Toto na hrudi väčšinou, tak to hej, aby to potom... v rúbsaku zamrzla automaticky. Je tam stále okolo minus 25, možno minus 30, takže všetko, čo chcete mať v tekutom stave, musíte mať vlastne na tele pod bundou a takže takto vyzeralo vlastne až vrcholové ráno. Postupovali sme vlastne v skupine asi 20 ľudí. Ten pohyb je tam strašne pomalý, preto to trvalo aj 14 hodín, pretože na túto výšku už vôbec nie ste zaklimatizovaní, to je pre vás zase nová vec. Pohybuje sa tam, ja neviem, jeden krok 5-6 sekúnd. Takže ten pohyb bol pomalý. Ku záveru sme chceli vlastne troška zrýchliť, pretože je tam podmienka taká, že o druhej hodine, kdekoľvek budete, či ste 5 metrov od vrcholu, alebo niekde v polovičke cesty, o druhej sa človek musí otočiť a ísť späť. To je taký posledný limit. My sme boli o druhej ešte ďaleko. Niekde pod vrcholom. No. Ešte pod vrcholom nebolo. Neboli už sa ľudia vracali a vlastne nás aj vracali naspäť, že už to otačajte.
Ale my sme postupovali stále ešte smerom na vrchol. Všetci šli späť a my sme ešte potom aj takú pol hodinku, ten vrchol sme už videli, ale ten pohyb je tam tak pomaly, že 50 metrov nám trvá pol hodina. Mne sa podarilo ako prvému dosiahnuť vrchol. Asi o 15 minút po druhej som bol na vrchole, možno s nejakými 6-7 ľuďami ešte. Tie pocity, je to neopestiteľné, keď niekto sa ma spýta, že prečo toto človek robí, prečo spí v noci, prečo sa pohybuje v hlbokom snehu, zvláči tie ťažké rúbsáky na sebe, a toto je asi tá odmena za to, že ten vrchol je pocit takého blahobytu, že dosiahol som to, všetko to trápenie malo tento zmysel, že som tu na tom vrchu, a tých myšlenok tam je takých, všetko to príde na človeka časom, pretože stávajú sa prípady, že niekto ani nevie, že bol na vrchole, hej, pochybňuje to. Človek je tam tak natoľko vyčerpaný, tekutiny nám už došli, že toho vrcholu som si moc neužil. Tomášovi chýbalo ešte možno nejakých 30 metrov na vrchol, ja som sa vlastne otočil. Nechal som na vrchu svoj plecák, že budem pomôcť, ale ako vlastne ja som možno zišiel nejakých 30 metrov, takže to telo zareaguje tak, že vás už nepustí ani krok späť. Takže ja som prišiel k nemu a už som sa nemohol vlastne vrátiť ani kroček, už iba zostupovať. Tomáš to potom, ja neviem, možno o 3/4 na 3 dotiaľo až na vrchol, zobral vlastne ten môj, tu už asi povesti, čo si kto je, kto na tej fotke? Toto nie, počkaj. Toto je asi, ja som po mesiaci našiel fotku z Lenina, my sme boli v takom už, tá himalajská sezóna na Lenin trvá asi od začiatku júla do polovičky septembra. Asi mesiac ešte vlastne po tom, že ako sme boli my na vrchole, tak sa táto, tuším, že to bola kazachská expedícia, odfotila na vrchole a bola tam ešte naša mutňanská vlajka, krížik od mami, ktorý sme mali so sebou. A ako dopadla vaša tradícia dať si pol deci? Tak na tam Pigleninovi. Asi človek ani nepomyslel. Zase sme to dali pod vrcholom potom, desík, pred taborom, pred tou C3-kou sme si, čo sme mali v rúbsaku, tak sme si potom dali ten štamperlík. S tým alkoholom v týchto výškach je to trošku opatrnejšie, pretože tam si človek nedovolí nejak pojímať alkohol ani v tom základnom tapore, prečo alkohol odvodňuje, a tam je stále problém vlastne doplňať tie kutiny, tam je ten nepomer vlastne vydajú a príjmu. Takže so štamplíkom to neopadlo. Tomáš sa dostal vlastne o 3/4 na 3 asi na vrchol. Ja som ho čakal vlastne pod vrcholom, zobral mu môj rúbsák. Zavesol som tam ten krížik, na fotke to desík vidno, čo nám dala mama asi. Skús tam prepnúť ešte ten. No, tuto je to. Vlastne to tam dala mama na cestu. Tak som ho tam zavesol rovno ku Leninovi. Dal som tam mutňanský znak. Pokrstili sme Lenina. Pomodlil som sa tam. Pomodlil a utekal dolu. Je tam... V Kyrgyzstane prevláda prevažne moslimské náboženstvo, takže tie križiky na tých vrcholoch nie sú, ako sme zvyknutí u nás v Tatrách, alebo vlastne semka našich Beskydách. Takže sme nechali takúto pamiatku na to, že sme vlastne aj vďaka Bohu, aj vďaka všetkým modlitbám, či od našich členov rodiny dosiahli ten vrchol, mohli sme tam stať. Stále sme nechápali tomu, že čo sa nám podarilo. Vyšli sme tam fakt v takom už úplne najhoršom možnom stave, že ten návrat tých 7 hodín, alebo možno aj viacej, alebo 10, vlastne tých 7 kilometrov ďalších, z návrat do tej C3-ky bol pre nás kritický. Ako ešte tam, väčšie trápenie, ako hore bolo. Tam už prišla totálna vyčerpanosť, tma, prišla búrka. Vlastne pod vrcholom je taký výšvih, tam človek musí naviazať na lano, vyliezť ho, tak teraz to trebalo celé zliesť. Dotackávali sme sa. Keď vyrazíte z tabora trojky, tak
taký 30 alebo 50 metrov vlastne sa zíde dolu, tak tých 50 metrov potom, čo sme potrebovali si vyšľapať asi naspäť k táboru, bolo nekonečno. Takže ako v tom závere sme už mali šťastie. No. Precenili sme troška sily s tým návratom a ten bol fakt kritický. Tak chlapi, vy ste to precestovali od západu na východ, od sever na juh a ja vám skláňam veľkú poklonu, obdiv a ja vám gratulujem, že ste toto dokázali, že ste prekonali svoje limity a splnili si svoj sen, ako nepodarí sa to všetkým a ja si myslím, že nielen ja vám gratulujem, ale gratulujem vám všetci toto v hľadisku, čo teraz isto vyjadria obrovským potleskom, ktorý zároveň odštartuje aj ďalšiu pieseň. Kapela, ďakujem veľmi pekne Blažejovi za úžasné solo v pesničke od Gladiátora od západu cez sever. A takto to nejak precestovali aj naši dnešní hostia, ktorí už hovorili, že tam ľudia žijú veľmi jednoducho, tak ako možno my sme tu žili pred 30 rokmi alebo viac, tak tam žijú oni ešte stále teraz. A vlastne hovorili ste aj... Nehovorili ste o jazyku. Hovorili ste ešte o náboženstve, ale nehovorili ste o jazyku. Ako ste sa tam vy dorozumívali? A zároveň chcem ešte, vážení diváci, vyzvať vás k nejakým otázkam, k
keď naši hostia odpovedia na to, ako sa trápili alebo netrápili s jazykom, tak bude priestor aj na vaše otázky, takže vás povzbudzujem k tomu, aby ste sa nebáli a opýtali sa čokoľvek, čo vás zaujíma. Takže chlapi, ako to bol ten jazyk? Kto rozprával a ako rozprával? Tak tam prevládala vlastne ruština, tak tam sa dalo troška dohovoriť s tými domácimi, ale horšie to bolo s mojou angličtinou, s tou medzinárodnou skupinou, tak tam som sa už ťažko dohovoril. Tak Jozef vedel aspoň po anglicky, tak on tak prekladal. Asi tak. No, treba vedieť ten jazyk, keď človek chce cestovať. S cestovaním je určite spojené aj to, že človek musí ovládať určite nejaký cudzí jazyk. Ako Tomáš spomenul, tá ruština tam prevládala, tie deti, vlastne tí Kyrgyzstanci sa učia rusky v škole. Problém vlastne potom nastal vlastne dozrozumieť sa medzi sebou v tej medzinárodnej skupine. Tá angličtina je na takej úrovni mojej, že prežijem s ňou. Ale určite jedna z podmienok pre vycestovanie do krajín, kde hovorí iným jazykom. Takže chlapi, vy ste to zvládli bravúrne z každej strany. Ja som naozaj veľmi, veľmi rada, že ste nabrali odvahu, lebo v začiatkoch, keď som ich oslovila, trošku tak bonznem na nich, som sa dozvedela teda o ich úspechu a som ich oslovila, že počúvajte, že toto si nemôžete nechať pre seba, to musíte povedať aj ďalej, lebo nie každému sa to podarí a keď sa tak nad tým zamyslíme, sú to dvaja z nás, dvaja mutňania, ktorí sa dostali do Kyrgyzstanu na pik Lenina, ktorý má, to sme tiež zabudli povedať, koľko má pik Lenin? 7136. 7136 metrov nad morom, tak to je naozaj výkon s veľkými písmenami a výkričníkmi. A ja verím, že táto diskusia vám dala niečo, čo ste doteraz nevedeli, ale ja verím tomu, že stále, tak ako to bolo aj na plagáte, že je to výkon, ktorý motivuje a vyvoláva množstvo otázok, tak ja vám teraz dávam priestor, zdvihnite ruku a pýtajte sa, čo vás zaujíma. Tak myslím, že počuli všetci, že či teda chystajú ďalšiu expedíciu. Chlapi. Ja tu mám manželku. V pondelok ideme na Pilsko. Na Pilsko. Takže... Najbližšia možnosť s deťami na Krautsovrch expedícia, tak. Najbližšia viem, že Tomáš sa zajtra chystá na Skialpy. Nie, na Pešo, na Pilsko, takže to je najbližšia expedícia. Možno tam aj prespie, neviem. V chate možno, no. Takže táto téma asi medzi štyrma očami, by som povedala. Ale počula som aj nejaký ženský hlas s otázkou. Taká istá otázka. Mňa ale zaujímalo takisto teraz, keď si hovoril, že máš tú manželku, že nechceš, neviem. Čo rodina na to? Keď ste sa rozhodli takto vycestovať, si hovoril, že doma nechávaš polročné dieťa. Ako rodina, ako vás... Ako tak asi ako u každého, keď odchádza člen rodiny. My sme ešte v tom čase čakali druhé dieťa dokonca. Tak bolo, tá rozlúčka bola emotívna. Možno to je spôsobené aj tým, že vlastne človek odchádza do nebezpečných hôr, vlastne ide na človeka... Nič príjemné nečaká, až ten vrchol, ale určite sa o nás každý bál, pochopiteľne, ale z veľkej časti určite môžeme poďakovať vlastne aj za nejakú podporu, ktorú sme dostali potom neskôr vlastne od rodičov, manželiek. Od rodičov, manželiek. Deti moje ešte nehovorili, ale cítili sme tam určite tú psychickú podporu a... A tú modlitbu na diaľku za nás. Sú veci, ktoré, ako sme aj spomenuli vlastne s tým oknom, že ten Pán Boh nám to tak, oni nám to vymedlili, že on si to, všetko si to počkalo vtedy, keď sme tam my boli, načasovalo si to, sa to presne pre nás a vďaka tomu sme to celé zvládli. To bolo šťastie, no, veľké šťastie, že sme... Tie modlitby sme určite od našich členov cítili na diaľku a svedčí to o tom vlastne ten úspech, že bolo to všetko... Ako má byť.
Takže napriek veľkému strachu vás rodina podporila, modlila sa za vás a vy ste si splnili sen, dosiahli ste úspech, čo teraz patrične budete všetkým členom rodiny do konca života splácať. Nejaká ďalšia otázka z publika? Šetria nás. Šetria nás. Dúfam, že budem vládať a ešte ma zoberú so sebou. Tak ja si myslím, že sa nám to celkom pekne začína ukončievať táto dnešná akcia. Ja by som ešte našich hostí chcela poprosiť o takú možno motiváciu alebo také posolstvo pre nás všetkých, čo sa týka tejto témy a hôr, turistiky a takú... Také posolstvo od vás, chlapi, čo by ste nám povedali na margo tohto všetkého? Troška som si tu tak pripravil aspoň, že za každým splneným snom je ku šťastia, pokory, obety. A v nepochybnom rade je to viera, ktorú sme dostali od rodičov. V dnešnej dobe sú mnohí ľudia, hlavne z vás, zmetení, neistí a hľadajú zmysel svojho života. Ale urobiť dôležité rozhodnutie v živote a ísť za svojim snom je na každom z vás a na našej viere v Ježiša. Boh vám dá vždy do cesty postaviť nejakých ľudí, ktorí vám budú pomáhať a stať po vašom boku. Pre mňa to boli rodičia, manželka, deti a celá moja rodina. Ďakujem. Ja si myslím, že ako u nás v Mutnom ľuďom netreba extra predstavať možno cestovanie. Si myslím, že veľkú cestovateľskú stopu Mutnom nechal náš bývalý kňaz Michal Pitoňák. Bežno vecovie, že každý bol asi v Ríme. Takisto, ako som spomenul na začiatku, že s pokorou sa dá dosiahnuť aj nemožný cieľ, nejaká podpora od rodiny, od rodičov, od brata vlastne, lebo sme sa častokrát museli medzi sebou vyhecovať, alebo našli sme v sebe taký správny parťák, ktorý sme sa vedeli jeden druhého podržať na lane. A určite pre mladých možno, že ako som spomenul, dôležité je vlastne ovládať ten jazyk, aby človek nebol stratený. A keď človek sa nejakú informáciu aj o tej krajine získa, tak musí tomu rozumieť, kto čo mu povie. Ďakujeme veľmi pekne za vaše motivačné posolstvo. Vážení dámy a páni, náš dnešný vianočný koncert sa pomaly, ale iste chýli ku koncu. A ja chcem veľmi pekne poďakovať všetkým vám, ktorí ste sa rozhodli stráviť dnešný večer s nami, ktorí ste boli ochotní si vypočuť náš spev, vašu hru. A dozvedieť sa niečo viac o vášni, ktorá živí našich Mutňanov. A teda mi dovolte sa s vami rozlúčiť. Dovolte mi, Tomáš, Joško. Tak ja ďakujem Janka za pozvanie, že som dala možnosť, že sme takto mohli zdieľať aj s ľuďmi naše zážitky. A všetkým vám ďakujem za peknú atmosféru. Ja ešte poviem, ja keď som im to povedala, že ideme takéto niečo robiť, tak sa zdalo, že povedať niečo bude ťažšie ako vystúpiť na 7000-ovú horu. Ale ja som... to je pravda, ale ja som veľmi vďačná za to, že chlapi do toho so mnou šli, že do toho šli s nami všetkými, že vám to povedali. Ja im gratulujem aj k dnešnému úspechu hovoriť pred celým Mutným o svojom úspechu. Ďakujem. Ďakujem. Tak a ja ďakujem. A na záver sa patrí predstaviť aj tých, ktorých vás tu dneska takto pekne muzikantsky a spevacky spríjemňovali atmosféru. Za klavírom bol Marcel Rypák.
Na elektrickej gitare hrál náš host Benjamin Ben z Rabče. Akustickú gitaru obsluhoval Tomáš Rypák. Basu Lukáš. A na bicí hral jeden z iniciátorov dnešného koncertu, vlastne môj parťák v organizovaní dnešnej akcie, Adam Rypák. Ďakujem. Za solové mikrofóny sa dnes postavili Richard Vojtas, Bianca, Bea Blaženiaková, Blažej Jurčák. Ďakujem. Tak už len posledné. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť a prajem vám ešte príjemný zvyšok večera a snáď sa ešte takto niekedy uvidíme možno s inými zaujímavými hostiami a možno to budete práve vy. Ďakujeme. Dovidenia. Stále ty a ja. Všetci sme svet, všetci sme deti, všetci sme to, čo robí krajší deň. Začníme dávať. Je tu veľká šanca rozdať sa pre druhých, urobiť lepší dnešný deň. Len ty a ja. Všetci sme svet, všetci sme deti, všetci sme to, čo robí krajší deň, začníme dávať. Je tu veľká šanca rozdať sa pre druhých, urobiť lepší dnešný deň, len ty a ja.
Chcem len povedať, že aj vy všetci určite máte v živote niečo, čo môžete dať ostatným a dnes teraz ste mohli vidieť a nechcem chváliť, ale chcem povedať, že idem od dámy, sorry. Janka, si si obnovila tú kaplnku, teda si to spískala všetko, že musí byť človek, ktorý teda dá nejaký impuls a tak sa ti chcem takto poďakovať a myslím, že aj ľudia, tak prosím, zatlieskajte. Ja som sa tam už dlho na to pozeral, tak ďakujem aj ja. A ďakujem aj bratovi, že sa niečo teda nalepilo na neho a že to zorganizoval bez našej pomoci. A vám prajem tiež, aby ste dávali druhým to, čo máte najradšej. Ďaka. A chalani vám ešte zahrajú, takže je to ich. You have to feel this. Can't stop the spirit when I need you. This life is more than just a read through.
but I need to go. I want to be the best for you, but I just don't know what to do. Cause baby, yes, I've cried for you. The time that we have spent together riding through this English weather, as the pressure builds, so does the tension between you and me. Time has gone so fast, watching the leaves fall from our tree. Baby, I just want you to know I still love you, love you, love you, love you, love you. It's always greener on the other side. Maybe you should come and take a trip sometime. Oh, you seem keener when they turn the night. But you're tripping out of mind, baby, tell me it's a sign. As the pressure builds, so does the tension between you and me. Time has gone so fast, watching leaves fall from our tree. Baby, I just want you to know I still love you, love you, love you, love you, love you.